Takže čaute ľudia, moje meno je Kasper a dneska vás vítam opäť sme pri Minecrafte po dlhej dobe. Poslednú dobu som nemal moc čas na natáčanie a rozhodol som sa, že budem natáčať Skylands. Takže tu máte, vítajte v Skylande. Tu máte nejaké popíše, čo je to vlastne Skyland. Je to opäť naplná. Toto, že nebudem už hrať multiplayer moc, lebo jak môžete vedieť, tak Minecraft 1.6 sa fail. Mojang sa dohodol, že bude to iba pre originálky, nie pre Vares, takže teraz je, že sme originálne chcípli. Takže musíme sa opäť portnúť do Skylandu. Hen to bol trapas, že som nepreskočil, či to 3 kocky neboli. Jump, ok, takže a dneska to bude zase také zahrievačné kolo. V ďalšom by som chcel, že aby išiel so mnou natáčať kamera, ale on nechce ísť, on chce tiež natáčať len mikrofón. Teraz si idem vykútať nejaké to začiatočné drevo, ktoré budem potrebovať. Tu je coal, zlato. Potom sa nečudujte, že na takýchto výškach, že tu sú takéto veci, lebo to je úplne iná generácia sveta. Lebo redstone býva tak ako diamanty, tak k spodku a vidíte, že je teraz na 342 výške. Tak za začiatku nejaké to vec naťažíme. A ešte toto, prečo nebolo tak dlho video? Takže prvé to čo je, že v júni moje posledné video vyšlo, zase že nejako 12. júna. Takže to posledné video bolo vtedy preto, lebo čas nebol, škola, trebalo opravovať známky. Oh my god, moment. Som si musel zavrieť dvere, nech ma nikto nepočúva. Takže už máme 14, to by malo zo začiatku stačiť. Tuto máme coal, aj zlato. Čo tu je reska? Tu neviem, takže dobre. 56 plenkov. Urobíme si krafťaka, alebo pani kraftovú. Urobíme si zatiaľ ten wood pickaxe. A ideme kopať dál. Máte začiatočný, aj iron, takže to sa šťastí. To je dobré. A ozaj, budem on raz začať natáčať z tohto multiaku. A ináč, jak ste v Varezáci, nechcel som kúpať originál Minecraft, a tak poďte si som zahral, toto je pre, stále to je na 1.5.2. Takže ak chcete, poďte sem. Je to tu úplne epické, dobre, všetko možné. Dá sa tu Skyblock, Skylands a klasika. Proste klasický svet, PvP zase, že to je. Tyjo, tu toho kouluje. Pre mňa lepšie. Teraz už budú videa rozhodne, že už budú, viac už videí bude vychádzať. Potom ešte chcem poďakovať za vašu podporu, za 37 odberateľov, je to úplne super. Takže za to vám ďakujem. Hento som už hovoril, že video už bude rozhodne viackrát vychádzať. Napríklad dneska je dneska za deň. Dneska je sobota. Tak nedelu bude asi tiež diel. No, nie že asi, ale určite. Lak, hnusný lak. V nedelu bude tiež diel. Redstone, nejdem kopať, tu bol to iron. Potom ešte budem musieť toho kamaráta presvedčiť, kde som dneska ten diel ešte hodím na YouTube, lebo to hodím renderovať hneď na YouTube. A ideme dál. Tyjo, tu toho kouluje. Škoda, že to fortune nemám. Potom, že jak ste teda tí Varezáci, tak prosím vás, určite príďte si sem zahrať, toto úplne super. Napríklad aj ten admin Reggie, to je môj dobrý kamarát. Je tu úplne dobrý admin team. No tu už je reska, no nevadí, 44 koulu, čo nestačí.
Vykopeme zatiaľ ten kameň nejaký. 16. To je dobré. Toto sa asi nedá kopať kamenným, alebo dá? Nedá. A zlato sa tiež nedá. OK. No, tu máme pani Craftovú a urobíme si pec. Hodíme si tam, no, toto, dáme si vypec a toto si tu vyťažím a tu vidíme ovečku, ktorá krásne zavíja. Ne, reska, ešte toto neznašam. Neznašam resky, je to na hovno. Máme dve, ešte potrebujeme jedno. No, jedno. Surovia som pickaxe a meč. Ozaj, že potom... Aj nič, bože, mne sa strašne pletie jazyk poslednú dobu. Dnešný diel bude mať okolo tých 15 minút. Už mám od YouTube schválené, že môže natáčať dlhšie ako 15 minút. No nie, že schválené, ale to mi kamarát poradil, že ako to mám urobiť tak, že už môže natáčať dlhšie ako 15 minút. Potom ešte budem Shakes and Fiji chcem natáčať. To chcem natáčať potom, lebo tá hra ma ako dosť baví. Je to dobrá hra. Len tam je ešte problém s tým, že ako čím budem natáčať vlastne, lebo tam sa s frapsom nedá natáčať, alebo možno, že dá nejaké skalaty, ja už neviem ako. Zase mi, že cez Camtasiu, to by som sa nejako musel s tým naučiť, ako robiť, lebo ako nemám s tým skúsenosti. Ježiš, hreska. No nevadí. Teraz si urobíme cobble sekerku a cobble lopatu. OK. Fence. A ideme na to. Ideme na to. To je tá reska. No nevadí, ideme ďalej. Už tie základné suroviny máme, on nemá žiadne jedlo. A tu je skazené, alebo nakazené, neviem, jak to mám povedať. A potom je dosť možné, že sa to video bude dosť, lebo to je tým, že mám otca doma a mi stále leze do izby. Slime. Ahoj, slime. Hen vidím prasátko, dve prasátka. Tu je nejaká cesta z cobblestone. Dobre. Dnešný diel určite už bude na YouTube, lebo o 10:00 ide s mamou preč. No, o 9:00. Asi na hodinu, tak to, čo budeme prešať, to idem uploadovať na YouTube. Nekašlom sa a budem sa s tým kašľať. Tu je ovci netreba. No, ide deň, už noc. Bože. Ja nemám armor, nič. Takže asi idem do nejakej jaskyne. Alebo ja si zatiaľ časka vykopem do jaskyne, to bude dobré. Takže takto bude vchod. To je iba zatiaľ tak. Ten začiatočnícky dom. Takže takto je... iron. Sa mi páči, že tu je tak veľa iron a že tu je úplná tá generácia, či... Ježiš. A ozaj, že potom ešte bude možno natáčať čarovný Minecraft. Lebo ako... Jak poznáte Menta alebo Gamera, čo oni spolu natáčali, strašne ma to laka natáčať, alebo je to úplne podľa mňa super mod, tak neviem ešte. Ináč by to bolo, ja bych to aj rád natáčal, len čo keď ja o tom mode viem také veľké, viete čo.
Ok, takže toto by asi tak na začiatok stačí, to si tam iba tak čestku. Potom, že ešte bude možno natáčať ešte za spolužiakom, len ten mikrofón nemá. A možno, že si ku mne dovede, ale nie, to je sprostý nápad. Poška 2, slime, pie, zombie, pigman. Takže asi sa nikto v nedri nudil. OK, takže položíme si kraftinku, položíme si fence, vykraftujeme si dvoje dvere. OK, položíme to. Vidíte? Originál dom. Takže set máme. Ešte domov si treba nastaviť a ešte jednu do výšky. Až sme originálny. Lebo ako dom, dve kocky, a keď on tá Minecraft postavička má dve kocky, tak to ako bo vie, čo není. Fuj, dúfam, že získam si vás späť, lebo asi najmä dosť už ľudí zabudlo, čo som mesiac nenatáčal, ako fakt, že pardon, ale prepáčte, ale nedalo sa, musel som si školu opravať známky, nie že prepadám, to si zase nemyslíte, ale ja sa učím, dá sa povedať, ten priemer. Tu mám stack 61 cobble, tak toto urobíme, takto, to budeme mať iron, tuto wood, ja si to radšej takto robím, aspoň väčší prehľad v tých čestkách. Takto si urobíme na coal. Dá sa toto upiec? Nie. Takže toto si upečeme, 2 torče, sem hodím, toto sem. Torčky si budem musieť vyrobiť a ešte posteľ. Sa mi to tu za také pekné, také pritulné. Vidíme ovcu a drevo, takže ideme ešte na drevo. Ale začína ma baviť ten Skyland. Ináč ja som chcel ísť natáčať Skyblock, len tu je trikapitátor, či ak sa to volá, či číta bože. Vidíte, je to tu úplne super, skvelé. Kitky. Zobereme si. Takto červený, takto. Pressure plate by sa mi zišli. Máme 2 workshopy, takto si tu uložíme redstone a takto 2 dirt. Alebo ešte si rovnou upečem všetko. OK, a tuto by som si počkaj, nie. Coal, to je dobré. Teraz ma česká takého pekného napadlo, čo by som si mohol urobiť. Toto musím vykopať, to je samozrejme, to mi nedá. Joj, teraz ste mohli česká počuť vonku, pretože mám otvorené okno. Nie, debilinu sa zrobím. Ja som to mal seba takto. Dobre. Už mám 5 level, to ide rýchlo. Kaš, tak to by to malo byť. Nie, tu ešte, alebo ešte takto. Nie. Nevadí, to si potom upečiem. A ozaj, to by boli ešte takto. Tak. Neviem, čo som teraz urobil, je to taká bezvýznamná jama. OK, takže máme upečené toto. Toto si urobíme torčky a tu máme vlastne drevo. Nech už není tam tma. Tak pre dnešný diel by to bolo všetko. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like, aj odber,
a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom dieli a dúfam, že sa vám páčilo. Takže čaute a vidíme sa pri ďalšom dieli.